Táto rodina sa vo voľnom čase baví po svojom. Doriti si pohore, pak nemôžeš byť teplý. Ale nový kšeft... Ďuro, môj bratranec umrel. Čože? Asi ho budem musieť pochovať ja. ...im narobí kopu starostí. Nezmestí sa. To štandardné trúny nebude. Nezmestí sa. No my na tom pohrebe normálne prerobíme. Ja nemôžem za to, že ste si bratranca nepremerali. Smrteľne zábavná... Tyhle trička prodáme. ...rozprávka pre dospelých. To je nejaká holá baba? Toto ste vy? Dajte to sem. Hrobári. Dnes o 20:05 na Pluske.